Hráme Corebound. Áno, skúšal som natáčať to ešte jedenkrát. Bohužiaľ neviem sa uverovať. 6 mestíkon, neviem. To je jedno. Potom to skúsim. A možno... predtým som odomkol... Môže ísť toto preč? Táto. Sekunda. Musím si to odstrániť preč. Ako nemal fancy equipment, ako to každý malý youtuber hovorí, ale mám extra recorder. Mám dáčo. No. Neverím. To si robí srandu. Coming soon. Čo pôjdem ako prvé? Ešte poviem Lost Scrapyard. Je to druhý najťažší level. Áno, a prvý level je ešte ľahký. To si robí srandu. My sme dostali práve teraz motor. A už mám vylepšovaný motor. Tak sme dostali tak nič. Ja, že to je hento ďalšia vec. Lost Scrapyard je to prvá vec. Tak očakávate, že zapnem Lost Scrapyard ako? A všimnite si, že ako ďaleko išiel ten jeden typek. Ja mám hento to, ako sa to volá tú vec. No to je jedno poviem to ako Spike Armor. Neviem. Poviem to ako Spike Armor. Ako je tam ten malý Spike, či dostanete niekedy. Takže to môžem preletiť aj v malých miestach. Cez týto laser. A toho som odpálil, ale... Chcel som to odpaliť, ale všimol som si, že mám málo životov. Takže zdechnem v tom čase. Dokonale? Wow. Ja si pozriem, že koľko reálne natáčam, pretože sa bojím, že bude to na 15 minút. A ja nechcem mať 15 minút videa. Ani nemôžem mať. Pretože je tu... To je dosť ťažké. Dám to. Tak to nedám. Toto je extrém. Nereklama. Dobre, skýpol som reklamu. No perfektne. Potrebujem ísť takto, pretože toto sa mi veľakrát stáva, že mi to sekne a môj sponsor by the way je Corebound. Áno, super akčná hra, malý začiatok. 2D hra s veľa monštrami a ako môžete poznať, veľa zbraní a rôzne veci, čo môžete mať. Môžete si spraviť vylepšenie.
Malý sponzor, ale nebudem hovoriť veľký, pretože toto bude ako dosť. A poďme zase. Neviem, čo existuje to Lost Scrapyard. Teda nie Lost Scrapyard. Ako sa to volá? Kinetic Workshop. Pozeral som dnes video, že ako mám to získať tank v tejto verzii. Ako z Kinetic Workshop či Lost Scrapyard? Viem Lost Scrapyard. Že ako získať tak proste klasický tank okrem crawlera, pretože ako ja neviem. Nikdy som to nedostal. Wow. My sme dostali ďalší angel. Tuto môže sa na najviac zbraní ako. Odporúčam toto, keby ste chceli. Som destroyed. Wow. Čo budeme vylepšovať? Shield unit. I don't care, je to shield unit. Budem to vylepšovať. Revolution. Boom, shield unit. Potom toto. Je to tuto. Tak ja mám dosť veľa zbraní. Uber, čo môžeme dostať? Ešte nemám nejaké veci, stade to. A to je ten slider. To je ten slider. No, neviem, ako sa volá. A potom turret, myslím, že. No, neviem. O, za 25 diamantov to môže mať. Dobre, toto. Líčkor. Skúsme toto vylepšiť. No, ani to nemôžeme. No poďme, ešte máme 3 itemy, ktoré sú a potrebujem získať magnetic. Ešte poďme proste prejsť si holou. A teraz to budú overpowered. Tako môžem letieť proste na dole. Tam to typo dole. Deväť minútové. OK. Poďme. Bojím sa, že budeme pod tým, ale ako overiť sa mi nedá to. Ale ako, prosím, to nemôžem aj to za chvíľu video. Tie rangery sú ako extrémne dobrý. Tie rangery sú najlepšie veci reálne, že to môžete mať.
Dobre, ideme. Dúfam, že tu nebude strajkot. Ale je tu Annihilator. Mne sa nič nie. Pomenať sa najľahšie Crystal Country. A pokud sa čudujete, prečo Crystal Country? Však Lost Scrapyard je ľahšie. Nie, to je ako Geometry Dash. Druhý level je ľahší. Ale pre mňa Serial Madness nie je také ľahký. Nie, ale jen to ako nie je to príliš také exciting. Už 11 minút toho videa. A potrebujem presného operateľu, aby som mohol robiť live streamy. Takže limited edition. Otázky môžete sa ma spýtať. Nenačujte. A potom spravím face review. A to si robiť. Už 4 krát som hovoril, že potrebujem toľko veľa odberateľov. Ale ako čo mám povedať? Potrebujem toľko reálne na live streamy. Reálne chcem toľko aj na face review, pretože plánujem face review. Sú dole. Dobre, poďme. Bum, bum, bum. Odbľa. Pokud ještě nevím ty particles, co mi ten typek dává. Tak byste mi mohli veľmi pekne povedať v komentároch, ale som hovoril o sponzor, no. Ale proste, neverím, že som reálne porazil Creative Workshop. Dobre. Musím sa vyhnúť tie bomby, nevyzdechnem. A tento typek je reálne veľmi ľahký. No povedal som živý, ale je to ako crowded, ako neviem čo. No, skončím video. Tak čaute tipsy. Sorry, moja segra reve. No, čaute tipsy a čaute.